Golem je základ každej stravy. Golem je šéf, kuchár každého tu zdraví. Tak buď pripravený na ten najlepší chalec. Na to, aby si to spravil, nemusíš byť znalec. Varíme s golemom, čo kuchyňa dala. Dom derida, golemovská strava. Rob všetky kroky, jeden po druhom. Pripravte si taniere, varíme s golemom. Objemovka! Zdravím vás dneska ľudia. Varíme s golemom 3. Varíme s golemom 3. Je zase nový chalec, fajnový, ten najlepší od golema. Vidíte, mám tu škrabku aj od Oxa. Stále to začína s zemiakmi. Vidíte, tu sú zemiaky, nejaký jogurt, nejakú brinzu, vajíčka, zeleninu, ovoce, máme tu všetko. Ale prezradím vám, že dneska to budú brinzové halušky. Možno, že budú aj palacinky plnené s jahodami, s broskyňou. Ešte si to rozmyslíme. Môžu byť aj s nutelou. S džemom. K tomu šlahačka. Všetko bude dneska pecka bomba. Varíme s golemom. Vydanie 4. Opa, 3, sorry. A ideme na to. 1, máme aj smeťak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a ideš. Šúpeme zemiaky. Varíme s golemom, šúpeme zemiaky. Idú zemiaky dole, všetky oškrabeme, lebo my sme králi. Opäť zákali sú zemiaky. Zemiaky sú hotové. Troška je ich viacej, ale hádam sa nám zídu aj na iné recepty. V každom prípade očistené zemiaky nie sú zlé. Zemiaky! Napustíme si studenú vodičku do hrnca na prípravu zemiakových halušiek. Každý by mal vedieť, že na brinzové halušky sa robia zemiakové halušky. Varíme s golemom, strúhame zemiaky a ideme na to. Šúpeme zemiaky, strúhame zemiaky. A ideme na to. Sleduj. Ide to. Ide to. Ideme. Zemáčky. Je najlepšie. Od golema. Objemovka. Takže máme nastrúhané zemiaky sú hotové, krásne nastrúhané, áno, je to tu. Pridávame do toho hrubá múka, áno, nech sa páči. Niekto pridáva hrubú, niekto hladkú, ale ja som si zvolil teraz polohrubú, áno. Tak, a teraz pridáme vajíčko. Koľko vajíčok si dáme? 3. 2. Chcel by som poprosiť moju asistentku, aby sa pozrela do kamery. Golemica, tá najkrajšia žena na svete, ktorú milujem. Tu je, no pozrite sa na ňu. Iba moja. Musím vám prezradiť tajomstvo. Dneska mi golemica pomôže a urobí mi cesto na palacinky. Ono, že ich aj spraví. Golemová žena je výnimočná. Vlastný spôsob halušiek, máme tu takéto, týmto to budeme pretláčať. A zase sme oldschoolové, undergroundové, hip-hopové kuchyni. Tu sa tlačia. Tlačáme to cez túto vecičku. Pojeme, hop, a my budeme z toho pecka. Víš moja láska jedina? Dávam mlieko. Takže mlieko už to ide. Super. Takže pridáme. Dáme ešte mliečko. To je žena, to je život. Múku, výborne. Pridáme vajíčka. Vajíčka zo sliepky, vajíčka z kravy. Čo tam dávaš? Cukor. Kryštálový, fajnový. Od golemice. A už mi volajú aj hostia. Za chvíľku dojdu 2 hostia, nechajte sa prekvapiť kto. Golemica túto krája slaninku pomáha. Krájame slaninu. Slanina je tiež základ.
Román a jeho žena, ktorá uteká. Najlepší kamarát do piči. Vidíte ho? Dáme si dobe brinzové halučky. Aj palacinky. Čo vy na to? Dá sa? Objemovka! Fajnová. Halušky sú hotové, ako vidíte, úplne kvalitne sa podarili. Prečo? Lebo golem je iba jeden. A ešte máme golemicu. Golemica, ktorá ešte v živote nejedla brinzové halušky, dneska prvýkrát v živote ochutná. Mega veľkého golema, to je, má ruky väčšie ako hlava. Ja si myslím, to je v poriadku, v našom svete sa to stáva často. Palacinky so šláčkou, s jahodami, s broskyňami, so banánmi, čím nechceš, golem vie, čo je ono, čo je najlepšie. Sú brinzové halušky so slaninkou, objemovka, objemis, navždy, najväčšie objemovky, tu sa schováva, slečna je bezpečná, nevadí, tu je tá pravá objemovka a táto objemovka pokutuje mojej drahej milovanej žene, nech sa páči, a už sa pripravujú palacinky, pozeraj na golema, je to za chvíľu hotové, áno, hotová je palacinka. Tu sme si dali troška oleja, troška kapalnej oleja, áno, to stačí úplne, nech nie sú masné tie palacinky, nech sú golemovské, práve kvalitné, tie najlepšie. Nech golemica vie, čo je dobrá palacinka plnená s nutellou, čo ja viem, s jahodami, so šlahačkou, dáme tam banány, dáme tam bičie semená, čo len chcete ľudia. Tak. Tak, ako niekedy dávno, keď som ešte robil svoju prax v Kolíbe doline, chcem zaspomínať na môjho majstra, ktorý ma učil variť a všetkých ostatných profesorov, ktorí ma naučili variť. Veľký rešpekt, podsta, opora, čo sa teraz ukazuje, je to tu, palacinky v prvom ročníku, zemiakové placky, brinzové halušky teďkom a ešte k tomu palacinky. Sledujte golema. Objemovka! A palacinka, nech sa páči. Ďakujem. Tretia bude, alebo štvrtá, no neviem koľko ich bude. Jo. A je to tu, ale toto si nechajte ujsť. Do golema možno. Ďakujem. Objemovka! Máme zaslúžené chalesy, kvalitné stravy od golema. Dúfam, že sa vám páčili a budete pozerať naše ďalšie diely. Krojíme najprv a nabereme. Už to ide. Pojem domov, Marek. Už to stojí. Jo. Si navaril, to si sám vás jedz. Rešpekt za môj štýl, rešpekt za môj štýl, rešpekt za môj štýl, chcem rešpekt za môj štýl, rešpekt za môj štýl, rešpekt za môj štýl, rešpekt za môj štýl, chcem rešpekt za môj štýl.